Mongolská rozprávka Arad a lev. Žil kedysi starý Arad so svojou ženou. Raz ráno vyšiel z jurty a tu vidí, nedaleko snorí lev, korisť hľadá. Arad vbehol do jurty a vydesene kričal na ženu. Prišiel lev, oboch nás zožerie, teba i mňa, čo robiť? A žena mu pokojne odvetila. Nie je silný ten, kto je veľký, ale ten, kto je múdry. Vezmi túto palicu a choď levovi naproti. Keď sa ťa spýta, kam ideš, povedz, že ideš chytiť leva na obed. Starký urobil, ako mu žena poradila. Keď stretol leva, rozpovedal mu svoj plán a lev sa začudoval. Akože ma chytíš? Veď som 100 ráz mocnejší ako ty. Udriem labou a je po tebe. A starý Arad riekol, ako ho žena naučila. Zmerajme si teda silu. Ak si mocnejší ty, budem tvojim sluhom. Ale ak som mocnejší ja, ty budeš slúžiť u mňa. Lev pristál. Zašli ďalej do stepy. Arad zdvihol zo zeme neveľký kameň a povedal. Vytlač z tohto kameňa šťavu. Lev začal stískať kameň. Stískal a stískal, až ho rozmrvil na prach. Ale nevytlačil z neho ani kvapôčku. Tu Arad vyťahol spod košele kačacie vajce. Pozri, koľko ja mám sily. Jedným prstom tento kameň rozpučím. Klepol prstom po vajci a vajce sa rozbilo a začalo tiesť. Tu je šťava z kameňa! Zakričal starý Arad. Nedalo sa nič robiť. Lev musel ísť k nemu do služby. Arad mu založil úzdu cez hlavu a začal sa na ňom nosiť. Nosil lev starkého 1 deň, nosil ho 2 dni, nosil ho aj 3 dni. Na 4. deň starky pozabudol na spor s levom a šiel do hory odlomiť si konár na luk. Lámal ten konár, lámal, ale veru neodlomil ho. Nemal sily. Lev niesol starca domov a spýtal sa. Kdeže sa podiela tvoja sila? Taký konárik si nevládal odlomiť? Arad naľakaný vbehol do jurty a vraví žene. Lev uhadol, že nemám silu. Teraz ma istotne zožerie. Neboj sa, odvetila mu žena. Keď lev zajtra príde k jurte, spýtaj sa ma, čo som ti uvarila na večeru. Arad spravil, ako mu kázala starena. Keď sa lev ráno zjavil pri jurte, zakričal. Hej, žena! Čo si mi dnes uvarila na večeru? Čím ma nachováš? Len sa nejeduj, odpovedala starena. Spravila som, ako si mi kázal. Uvarila som zvyšky zo starého leva a lopatky z mladého leva. Dosť sa naješ. Lev to počul a naľakal sa. Tak on čoskoro aj mňa zje. Ujdem, kým som celý. A ušiel do hory. Stretol líšku a tá sa ho spýtala. Kde sa náhliš? A prečo máš na hlave úzdu ako taká ťava? Lev jej rozpovedal, ako starý Arad jedným prstom kameň rozpučil a ako mu on musel slúžiť. Líška sa dlho smiala na jeho príhode a potom povedala. Arad ťa oklamal. Nemá on nejakú silu. Bežme k jeho jurte, zabiješ starca aj starenu a dáš mi kúsok na obed. Lev sa dal behom k jurte a líška za ním. Zazrel Arad líšku s levom a hneď sa dovtípil, čo sa stalo. I začal kričať na plné hrdlo. Ach, ty líška klamárka! Či som ti nekázal, aby si mi prilákala tučného leva? A ty, na nič hodnica, mi zase len chudého vedieš. Teda taká si ty, zareval lev a tak bachol líšku, že sa prekoprcla do kríkov. A on, hýbaj v nohy, ani sa len neobzrel. Od tých čias sa už neopovážil k jurte ani priblížiť. Nuž naozaj mala pravdu Aradova žena. Nie je silný ten, kto je veľký, ale ten, kto je múdry.